Takže sa rozumieme, no. Hajzel zabíja ľudí a extortuje. Sa bojí odpovedať na paradox jeho akcií. Karol Geci, cigánska sračka, podvodník, commie murderer, korkoroid, paranoid, schizofren. Áno, tak sa rozumieme. Rozumieme sa? Budeš posielať, budeš mať informovať o možnostiach 20 rokov dopozadu. Ináč ja nemám záujem so cigánskou sračkou debatovať. Ja ti jazyk odrežem a odrežem hlavu a zapiserem na tvoju kontrakt! Ty ho máš so mnou!